dostanete pozornosť aj vás a takzvanú dolnú bránu, kde už to aj úžasne vrie. Máme často informácie, že naozaj ľudia sa tam veľmi tešia, vynikajúco zabávajú. Odratávajú minúty do štartu, tak znamená, že vás srdečne všetkých pozývame na veľkú otváraciu show, ktorá je v podstate začiatkom špeciálneho roka pre mesto Košice ako európske hlavné mesto kultúry. No a rovnako oslavujeme aj vyslanie toho najlepšieho z kultúrnej planety Košice. Ako pozvánku na námestie vám ponúkneme aj záverečnú skladbu v podaní Veny Akadémie, našich pozemských rytierov novej hudby.